to the code, all these hoes for the street. Her nose is gone. Zdravím všetkých chlopov tohto videa. V dnešnom videu uvidíte opravu Babety 210 a Pioniera 555. A presnejšie na Babete 210 vidlicu, ktorá už dlhšiu dobu sa cítila zlé a vo videu, kde kupujem kocorov jedlo, sa úplne rozžubal. No a Pionier 555, v ktorom mám za úlohu vymeniť dekel a opraviť spojku. Ďakujem sponzorom za podporu, poďme na to, príjemné sledovanie. Ak si hľadáte spôsob, ako zjednodušiť a zlepšiť jazdu na motorke, odporúčam vám spoľahlivý CarPlay od značky Carpura. Na ich stránke majú veľa rôznych CarPlayov ako pre motorky, tak aj pre auta. Taktiež tam majú autopríslušenstva, takže neváhaj. Dole v popisku je link na ich stránku a taktiež zľavový kupón JAVA, ktorý keď použijete, tak budete mať 30% zľavu. Takže svoju prácu začnem z Babety 210. Je potrebné na nej zvariť vidlicu, pretože vyskočila. Takže potrebujem sa k nej dajak dostať, tak som si najprv odmontoval predné koleso. Potom išiel dole blatník. Prešiel som na predné svetlo. Tu iba dve šrúbky. Kábel som neodpájal, veď načo. Bzučiak drží iba jedna šruba, takže dosť rýchlo som ho odmontoval. Ďalej som prešiel na riaditka, ktoré držia 4 šruby. S tými sa ešte na konci fajne pobavím. Dosť rýchlo som to dal dole, ale montovať naspäť bola sranda, pretože od tých tripov a všetkých pádov na tejto babete je tam všetko krivé. Taktiež nevadilo by aj odmontovať všetky lanka, ale chcel som to spraviť čo najrýchlejšie, pretože hneď pozajtra mali prísť spolužiaci zo strednej, tak aby sme sa fajne povozili. Len jedno lanko zadnej brzdy prechádzalo naschvál cez vidlicu, tak som ho odrezal normálne nožikom. Nesrandujem. Pozrel som sa do budúcnosti a som uvidel, ako pri odmontovaní vidlice sa mi vysypú všetky guličky na sivý betón a už ich nenájdem. Tak som si podložil čiernu takú somarinu tak, aby som ich videl. Zobral som si dva kľúče a snažil som sa aspoň povoliť tú veľkú šrubu, ale dosť ťažko išlo. Neviem, čím tú šrubu zakrúcali, ale pomáhal som si kladivom a stále to nešlo. Kým som čakal na otca, aby mi pomohol držať tú vidlicu, tak som nestracal čas a začal ju rozoberať. Rozoberá sa dosť ľahko. Na nej sú dve skrutky s podložkou, ktoré treba len odkrútiť a vybrať z dole jeden klzák a potom druhý. Pozor, nie sú to tie isté, pretože pravý klzák má taký výstupok, ktorý sa zachytáva o brzdový bubon. Dosť suchá. Na klzákoch hore sú pružiny, ktoré je potrebné vždy dobre namazať vazelinou. V mojom prípade boli dosť suché. Toto zbytočne nebudem dávať dole, sú tu riteny, nechce sa mi to. Kvôli tomu, že pravý klzák mi vyskočil z vidlice, tak sa pružina niekde zasekla. Tak som musel použiť šrubovák a kladivo. Došiel otec a sme to dali. Dobre. Už len vybrať tú šrubu a pomaličky vytiahnuť vidlicu. Vo vidlici sa nachádzajú misky radenia, v ktorých sú uložené ložiska. Sú typy ložisk, ktoré sú už spojené a vypadnú ako jeden celok. V mojom prípade ich spojené nemám a sú klasicky nalepené vo vazelíne. Vybrali sme opatrne vidlicu. Dobre ju rozdzigalo, ne? Otec najprv vidlicu zabrusil. Potom som musel počas zvárania tlačiť celým telom na ten zlom. Hej, dobre. Ale aby mi nohu nespalilo. Nechcel som mať prepálenú dieru v nohe, pretože počas zvárania to všetko všade strieľa, tak som si džubol takú pozu.
Pred farbením som zľahka zabrusil vidlicu a popraskanú farbu. Vidlo som si takto zavesil na drôt a prešiel odmasňovačom. Prvá vrstva farby je len taká úplne zľahka, len takto trošku zaprašiť. Druhá je už normálna a tretia takisto. Po každej nastriekanej vrstve som dal farbe vyschnúť. Dokopy som dal 3 vrstvy farby. Tretia vrstva vyschla, tak som namasil poriadne vazelínou prvý klzak a hlavne nešetriť. Takto som ho zasunul, trochu zatlačil a hore trafil skrutkou zavit. Takisto aj druhý klzak. Takže vidlicu som zasunul, džubol tam šrubu a poriadne zakrutil s myšlienkou, že to mám už skoro hotové. Ale nebolo to tak. Ešte pol hoďku som sa s tým drbal, pretože po úplnom zakrutení tej šruby sa vidlica zasekávala. Myslel som si, že to bude guličkami, ale bolo to tým, že tie miesta, pod ktorými majú byť misky s guličkami, boli ohnuté buď hore, buď dole. Tak som musel skúšať a vždy vidlicu odmontovať, ohnúť trošku gumenným kladivom a opäť namontovať. Aby nedošlo k tomu, že sa vidla opäť zasekáva, alebo že je tam ten plech príliš ohnutý hore. A opäť podobná vec, ale už s riaditkami. Ako náhle som nahodil hore a začal zakrúcať šruby, tak ani jedna nevchádzala dnu do závitu. No, takže také zapnutie, hej. Si myslíte, že čo vlastne od vás chcem? Že čo len tak z ničoho nič? Pozrite, koľko je hodín. No, tam písalo. Toľko hodín som sa s tým drbal, pretože milión problémov bolo kvôli tomu, že to je celé toto, takto označím, je celé krivé. Vlastne najprv nadžubal som tam tú vidlicu, vypadli guličky, ale dobre. Dával som toto veľký šrob, hej, a nešlo, pretože je to krivé. Potom toto bolo tiež krivé, príliš hore to bolo, toto bolo tiež príliš hore a vlastne čuchalo to tá deblinka na ten zámok o toto, hej, to čuchalo, aj guličky, neviem prečo, úplne, keď som to zakrutil, úplne ťažko išlo. A tak som to šťuchal, pomáhal mi aj otec s tým. Zrezali sme toto sme zrezali, aby krásne už išlo, pretože už na to nemám nervy. Tú vidlicu jedine takto odkrútiť a takto nechťac. Takto len vyhodiť do koša. Toto som zakrutil a si poviete, kde ešte môže byť problém, nie? Že čo sa ešte viac dožube. Tieto šrouby na volant tiež boli krivé, no nie že šruby, ale vlastne táto dierka absolútne nepasovala tu, dnu, do závitu. Bral som normálne s nervou, som to najprv dajak vyčuchával, pchal som to tam, som sa džubal s tým, potom už zúfalý som, ináč tam je flexa, hej, potom zúfalý som zobral akučku poriadnu a akučkou takto vrtal väčšiu dieru, aby sa tam zmestilo. A ani to nepomohlo, som tam ešte musel krútiť, jak pridrbaný celý čas. A až potom dajakou silou sa to podarilo dať. Neviem, posledný krát som toto robil. Na budúce normálne zoberiem peniaze, pôjdem kúpiť novú vidlicu. Toto do koša pôjde. Dajak som ju amatérsky pofarbil. Len ju treba odmastiť, je celá taká trošku mastná od vlastne vazeliny na guličkách. Ešte som nechťať vstúpil do toho. Takže super, na topánke mám vazelínu. Ešte tu dám svetlo, koleso, blatník, oska, no vlastne brzda, už ani neviem rozprávať. Dobre.
No, takže volant je, zadná brzda je a už keď som tu s týmto kolesom predným, tak už aj rovno vyčistím si brzdy. Jasne, že čističom brzd si ich odmastím, vyčistím. Pretože kým tu boli takto, môže byť, že sa zadrbali. Taktiež aj dnu, brzdový bubon. Takto okraje. Takže prešiel som na Pioneer 555 na spojku. Nefungovala tak ako má, samotný kryt s tou pákou bol pokazený, tak vďaka Instagramu sa mi podarilo zohnať ten kryt zapaľovania. Je to dosť vzácna vec a ťažko ju bolo zohnať, napríklad na bazoši som videl iba jeden taký kryt, ale aj tak bez tej páky. A ešte hľadať tú páku, Tak najprv som odmontoval starý kryt a ani som nevedel, že ten kryt bude meniť 2 dní. Tu držím ten nový kryt, páka krásne chodí a je namastená. Tu je starý kryt, ktorý som tam mal. Vidíte, že to je maximum. K tomu je ešte aj lanko zohnuté do SK. Prešiel som na výmenu lanka. Vidíte tú koncovku lanka. Je úplne rozďubané jak cigánsky bicykel a ja mám za úlohu teraz prepchať roztrepané lanko do maličkej diery vo valčeku, ktorý v tej páke drží ten bowden. Chcel som to lanko nejak zachrániť, tak som zobral plynový horák a začal táviť to lanko a s kombinačkami zakrúcať. Nakoniec to bola somarina a na druhý deň s novým lánkom sa mi podarilo to dať do toho krytu. Potrebujem tu nové lánko, džubem to, chcel som to savenúť, dajak toto lánko. Pozrite proste čo s ním je. Plné vrytie, absolútne. Nijak to neviem prepchať cez tú dierku malú. Chcel som to dajak savenúť a ináč ako... Trošku som ho aj saveol, opravil, pretože plne všetky tie vlákna trčali do bokov a som to plynovým horákom rozstavil a zakrutil. Na hovno to aj tak ide, plne krivé lánko. Neviem čo s ním je, potrebujem nové lánko, zase sa to všetko odkladá, pretože tu vedľa nemám obchod, takže tak. Dobre chlapi, druhý deň vlastne s týmto Pionierom. Stojí tu nový kryt, som ho tu dal vlastne, ale... Odžubalo to lánko spojky, hej, som už vlastne hovoril, tu som ho aj odcvikol. Tu som to zalepil, ten valček vlastne, aby mi nevypadol. Robím tu motorečky, tam zadok jednej. No, takže toto je prilepené, tu je to lánko, hej, to zaujímavo je spravené, že lánko ide do masky. Ďalej tu ho vidíme, tam ide tu. A ide tam na spojku. Takže je tu nové lánko, úspešne kúpené, je to špeciálne lánko na Pioneer 555. Vidíte taký valček na konci. To ten koniec som mal na starom lánku plne rozďubané. Traktor mi tu hučí. Plne ten konček, ty kokos, musím čakať. Takže taká šruba, matica, tu na konci, je to klasické. A ináč vo všetkých videách, skoro vo všetkých videách s týmto Pionierom 555 zastudená, som ho furt roztlačoval, pretože Kickstarter prešmikoval a konkrétne vlastne prešmikovala spojka, lebo tu bol doďubaný ten kryt, nedalo sa to normálne nastaviť. Ako tak mi hovoril ten typek, čo robil geočko na tento motor, robil na toto geočko a hovoril, že no, treba tu nový kryt kúpiť a bude dobré. Takže ako zatiaľ vždy, vidíte? Vždy, jak džubnem, tá ide. Takže v pohode, je to opravené, som dosť šťastný chlapi, lebo vždy som to roztlačoval a takedy som ani nechcel sa na ňom voziť, pretože hej, to je niekedy, to existuje také pravidlo 20 sekúnd, že keď niečo trvá viac ako 20 sekúnd, sa ti už to nechce robiť. Že tu vybrať Pionier, zapnúť benzín, nájsť tu dá, kde tou rukou sa porezať a nájsť tu dá, kde ten onen. Tú somarinku na preplnenie komory plavakovej, to tak je tam nájsť, aby ti vytiekol trošku a roztlačovať, že dať spojku, jednotku si zaradiť alebo dvojku ľahšie. A tu po dvore takto jak debil úplne roztlačovať. Potom si zadýchčaný, v zime si spotený z toho a chorý si, hej, z toho. Takže mám to už vyskúšané, otestované a teraz ako happy som z toho. Už zadrelo. Čaute. Aby prepchať to lánko do páčky hore,
A aby nikdy nezavadzalo, tak typci vymysleli to prepchať popod nádrž, cez prednú masku až hore. Tak som odkrútil predné svetlo, aby som mal dajaký prístup. Stretol som mŕtvého pavúka. No toto kto vymyslel akože? To jak mám tu dať? Toto pre koho? Akože tu dierka, hej, a tu nič. Trochu som bol hotový, keď som zistil, že všetko som robil zbytočne a aby prepchať ten valček, tak potrebujem dať opäť lanko dole. A vysunúť tú šrubu s maticou, čierny obal lanka a z konca ťahať ten valček až hore. Dobre, mal som to už fajne pretiahnuté a bolo potrebné to dať dole celé, hej, a dať dole všetky tie valčeky, tú štrubu, maticu a dať dole a vybrať vlastne to lanko z tohto obalu čierneho, aby tam nasadiť tú koncovku pod žubanu. Neviem, čo to takto zrobili typci. Je to ťažké, ale je to pekné, že nikde vlastne netrčia káble, lanka, tu už krásne to ide a elektrika to isté. Lanko som dnu do tej pačky zasunul. No takže pobavil som sa ešte trošku s tou spojkou, prešiel ešte jeden deň. Sranda, že nie som v tom úplne že expert, ale napríklad som zistil pre seba dačo nové, že vlastne som to tak mal, že som tento dekel držal v ruke a stisol som spojku a nevracalo mi. No tu je starý kryt vlastne, to tam somarinka, hej, stisol som spojku, tak to mi šlo, hej, zatiahlo. A naspäť sa nevracalo, hej. Ja som pochopil pre seba, že vlastne tá tyčka v spojke vracia vlastne tým tlakom, akoby. Tak teraz to ide, ešte som ju skúšal nastaviť, aj som ju aj nastavil. V pohode, na jednotke stisnem spojku, nič nezaberá, už len by zakrútiť svetlo, hej. Dúfam, že tak aj bude celý čas. Chcel by som aj naštartovať, potestovať tú spojku. Testuje sa tak, že motorka je na stojane, naštartuje sa, stisne sa spojka, zaradí sa jednotka, celý čas držíš tú spojku stisnutú a koleso sa nemá točiť. Keď sa nebude točiť, to znamená, je to super, takže tak. Kickstarter tá funguje. Strašne zle sa mi robilo s tou pákou, proste to 63-ročná motorka, vtedy to až tak nevymysleli ako na Pionieroch 20, 21 alebo na Mustangoch. Že odpájať sa tej spojke pomáha ešte aj pružina na tom dekli. Čiže buď Kickstarter bude fungovať a spojka bude celý čas zaberať, alebo nebude občas robiť Kickstarter a spojka bude normálne fungovať. Aha, tak nefunguje, dobre. Takže nastavoval som tú blbú spojku, potom som nastavoval a potom ešte nastavoval. Takže dúfam, že sa vám toto video páčilo, majte sa pekne a čaute.